Zaplatíte rovnako, ale ostane vám menej. Ak predávate nehnuteľnosť cez realitku, zaplatíte rovnako, ak máte podpísanú zmluvu, ako aj keď nemáte podpísanú zmluvu. Čom je rozdiel? So zmluvou dostanete viac peňazí za predaj a predáte ju skôr. Pýtate sa prečo? Lebo so zmluvou dostanete 100% služieb, za ktoré si zaplatíte. Bez zmluvy dostanete maximálne 10% a zaplatíte plnú províziu. Konkrétne, nemám 1000 nehnuteľností v ponuke, iba 20. A preto sa im môžem naplno venovať. Dovoláte sa mi, mám čas na obhliadku a viem o vašej nehnuteľnosti všetko, čo mi poviete. Používame marketingové stratégie podľa druhu nehnuteľnosti. Váš dom alebo byt budú na očiach a bude sa o nich rozprávať na najsledovanejších sociálnych sieťach. Pomôžeme vám nastaviť reálnu hodnotu nehnuteľnosti a preto to predáme rýchlo a za najvyššiu možnú cenu. Najlepšie sa predáva, ak je nehnuteľnosť na trhu nová a má viacerých záujemcov.